Vítajte u nového videa a dneska si zahrajeme ďalšiu nejakú toto mapu od Yigarbow Productions. A teraz si dáme Traveling Trader. Až keď bude koniec, tak ideme tam. Už to ide. Super. Tak. S tlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. No. A ako môžete vidieť môjho panáka, tak mám trošku iný svetrík a mám aj topánočky. Lebo už je väčšia zima než predtým. Takže Villager to trade with villagers, hover over me and tap trade, right click me with your mouse or press the trade button on your controller. Villager, you should make sure you know how to trade. You can practice with trading me some rotten flesh for an emerald. A to presne nemám. To potrebujem podľa mňa. Takže Wanderer, it's green piercing, I guess toward the chest in the tent. Wow. Pekne vyrobená mapa. Tu chvíľku zostanem, počkaj. Wanderer, remember, the wandering trader is Ach jaj. Mysterious voice, me. Mysterious voice, HMMM. Mysterious voice, me. Toto som si myslel, že nejaký iný obchodník to bude. Mysterious voice, HMMM. Nerob mi zlé! Nerob mi zlé! Mysterious voice, I am the villager spirit. With me, you will be able to understand villagers for the first time. Mysterious voice, trade with the world. Jem preč z testky. Začiatok hranatej zátvorky, výkričník, koniec hranatej zátvorky. Head down the path to the village. Find villager. Villager, you're not the wandering trader, maybe you can help anyway. My name is Villager, the villager don't walk. Plains Village. Se villager you, in the HUNGRY. Hey you, got any fish, I'll give you a green stone. If got a feeling you might want one of those. One of those. Ten prekladač nevie čítať. Ale počkaj. Villager och how I wish you were a weaponsmith. All I have is this Lucy and Kľudne, už si môžem brať čestky. Už to je v pohode. Konečne to je v pohode. Takže mu ukradnem veci. Super. Vyhodil som uhlie. A dáme si to na hlavičku. Ja vyzerám pekne. Nemyslíte si, že by to bolo super? Ale ja vôbec neviem. Villager, my baby staré at this anvil long enough, I'll turn into a greenstone, haha. I heard se villager. Tak. Rád by som mu doniesol nejaké mrkvičky tomu nášmu villagerovi, aby nebol na nás naštvaný. On to potrebuje.
takéto zdravé veci. A nie len nejaké uhlie, ktoré dostane teda od Mikuláša. No, ktoré dostal od Mikuláša teda, ale dostane ešte od Ježiška. Tu je sodlík. To je sobík, jaj. Sobík je tiež hnusobaj, ako vidím. No, nikto sa so mnou túto v dedine nechce rozprávať. Ale my ideme preč. A tam vidím nejakú ďalšiu dedinu, ktorú tiež prehľadáme. Idem tam. Tu je takto mostík, no. Pekne urobené. Hej, my potrebujeme nájsť niečo ku čudlíku. Villager Belfidist the Wandering Trader no. A traveling trader perhaps. Well, domy villagers have some... Dobre. Villager the truth is we have a big problem. You will see when we get there. Follow me. Toto bude normálne policajská Savannah Village. Villager don't know if you noticed the giant hole where our water well wash. There wash a pillager raid and a ravager best straight through it. Villager, me villagers are all caught up in their own issue. Can you help them out? Maybe we can do something about this well. Trošku zoberiem semeno. Sa mi zdá, že to bolo pekne tvrdé a hnilé. Pillager. No viem, je to pillager. Ako keby tam musíme s nimi bojovať, áno. Pillager. Takže mám tuto už krásne aj topánočky a toto mu dám pekne naspäť. Tak. A Villager. V neho by niečo mohlo akože byť. Villager in the best armorer around. Even my iron armor is so flexible, you know how. I use string, the best string. I need some, you got any. Tak, a teraz máme všetko, čo by sme potrebovali do toho ďalšieho obchodníka. Ojoj. Tam je nejaká. Savannah Village bola docela dobrá dedina. Ale sa so mnou ani nechceli prechádzať. Čo bolo smutné.
Oh. Emeraldy, no wow, tie si zoberiem. Pre vás to vôbec není vzácne v tejto mape, ale ja som zlodej Danimalsia. Oh, pekne mi to zničilo životy. Jaj. Ja sa potrebujem vrátiť ku tomu nášmu pavúčikovi. Niekde v tom outposte by malo byť asi koniec. Ja neviem ako. Tak, toto má 11 minút, to by sme ešte mohli niečo stihnúť. Takže až keď toto dohráme, v tom videu si pozrieme aj video o tom, že zase ako ten Sam and Danny, že som si tam kúkal to, že ako som to robil. Tak, musím mať veľa mrkvičiek pre môjho pekného villagera. Tak to vlastne chodí traveling. Tak to chodí vlastne ten trader, čo nás otravuje s lamami. A jak by ste mohli vidieť, tak v Danimalsovom dobrodružstve som ho volal Číňan. Tak. A tu máme takto mostík a tam je už Desert Village. To je super. To je superná mapa. Make villager you don't look like a fighter. Well, looks can be deceiving, I guess. Make villager, let's go to my beautiful village. Make villager, please used to be our lovely village till the pillagers moved in. I don't even know why, but they came and destroyed almost everything. Make villager, this is my old house, well, wash. Jasné. Už viem, ako tú mapu dokončím. Idem sem. Tu je láva. To je škoda. To je obria škoda. To je zlé. To je hrozné. Tu je trhlina, hej. Tam by mohli byť nejaké diamanty. Vidíte to, čo ja? Tam sú tie kosti. Dobre. Tak tam by som radšej nešiel. Lebo môže tam byť náhodou spawner, alebo ja. What do you need really? I've got all sorts of things for you. Even some pumpkins. Random. I know. You'll have to share me sheep for them to you. Dobre. Super. Prosím ťa, to je len normálna voda. Make villager TCR some traps be set up to protect ourselves. Make villager watch your step.
Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A potom v ďalšom videu zaútočíme už na tých pillagerov a uvidíme, čo sa stane potom. Sam and Danny na to si už vymážem, alebo nevymážem si to, budem to mať tu. Na pamiatku, že som to dal. A takto som pochopil, že na čo je to. Pozrite si, koľko vecí som vám tu dal. Napríklad toto Way of the Nether, alebo Minecraft Earth, alebo ešte toto cestujúci obchodník už hráme a Sam Dennis sme už dohrali. Takže tam už sa nebudeme kúkať. A ešte raz, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ čus.